Ahojte, ja som pán Timian a toto je Hokkaido tekvica. Hlavná ingrediencia dnešného receptu je vonku už intenzívna jeseň, tak som si povedal, že pre vás vyrobím taký skvelý, teplý, jesenný šalát z Hokkaido tekvice, tak poďme na to. A keďže sa bavíme o Hokkaido tekvici, tak ju netreba šúpať, môžeme ju kľudne piecť kompletne celú. Treba ho nakrájať na menšie kúsky pri 190 stupňoch, osolenú, okorenenú a s tymiánom dáme upiecť zhruba na 20-25 minút. A netreba zabudnúť aj na pečací papier, vysklemením pekáč, aby sa tekvica nepripiekla. No a kým sa nám bude tekvica piecť zhruba tých 20-25 minút pri 190 stupňoch, tak my si urobíme ešte krutony z bieleho chleba, ktoré krásne vytiahnu tú chuť tej tekvice a tú všetku šťavu nasajú, ale najprv sa treba upratať pracovnú plochu a na to nám tu kamoši z Harmony poslali nejaké utierky, takže úplne ideálne, aby ste vždy mali čisto, tak si po sebe treba zároveň ako sa varí aj upratovať. Poďme sa venovať tej zalievke. Zalievku si vyrobíme keby s dvoma spôsobmi. Urobíme si jednu, ktorá bude keby medovo-octová a potom použijeme aj výbornú kombináciu a to je granátové jablko a Hokkaido tekvica. Úplne to vystrelí na iný level. A vinegret, alebo teda nejaký základný dressing na tento šalát sa postáva z dvoch ingrediencií. Je to med a je to ocot, ideálne červený, vínny. To znamená 1 k 1 med versus ocot, to znamená, že 50 gramov medu a 50 gramov octu. Spolu to celé povaríme, než to vznikne krásny vinegret. Vinegret sa nám krásne varí, ten potrebuje len tak 2-3 minútky, aby trochu zhustol. A poďme na granátové jablko, ktoré je výborné s kombináciou Hokkaido tekvica granátové jablko. Aby sa vám to ľahko dostávalo tie semiačka z toho, tak ho rozpolíte takto na poli. No takto rozpolené granátové jablko. Zberieme si varechu, otočíme to hore hlavou a len trochu kuchynského násilia. A pozrite, aké krásne, čisté semiačka vám z toho vylezú. Takže nádherné. No a čo ja mám strašne rád k tomuto typu šalátu je nejaký chlieb alebo niečo crunch, trochu sa pohrať s tými štruktúrami. Mám tu výborný biely chlieb. Odkrojím si takýto väčší kus. Keďže to nechcem nejak napekno, tak normálne vydlábem tú striedku. Takéto veľké kusy, ktorú si roztrhám takto. Vidím, vznikli takéto obláčiky alebo chuchvalce chlebové. Tie iba trochu osolím, okorením a dám na to olivový olej, dám piecť do rúry spolu s tou tekvicou. Trošičku ich posolíme, trochu korenia, no a samozrejme olivový olej. Takto to môžeme kľudne hodiť do rúry. Myslím si, že budeme mať tekvicu krásne upečenú. Výborne to vonia. Pozrite sa na to. Takže zoberiete vidličku, pichnete do tekvice a bez odporu vám do nej vojde. To je ideálne. A vytiahol som si asi minútku pred tekvicou vonku ešte krutóny a počúvajte ten zvuk. To bude úplne nádherné, to vytiahne tú šťavu a ten dressing do toho chleba, to bude úplne krásne. No a vlastne celé to stačí už teraz naplejtovať. Zabudol som ešte dôležitú vec. Ja som si ešte tuto v miske pripravil trochu hrudkovitého tvarohu, ktorý tomu šalátu ešte dodá takú zemitosť, že to bude mať iný rozmer chute aj štruktúry. Určite to skúste, je to výborné. Ja sa veľmi ospravedlňujem, že vám takto už pomaličky žviacham do receptu, ale je to strašne dobré. Veľmi jednoduchý recept iba z niekoľkých ingrediencií, ktoré často máme všetci doma. Určite si to urobte. Celý recept nájdete v popise videa, tu dole pod videom. A ja vám teda už len želám dobrú chuť a várte doma, je to super.